A ináč ja tiež súhlasím so Samom, že toto sú presne tí ľudia, ktorí by som zatváral do basy. Lebo naozaj, a ďalších, keby som bol premiér, tak ďalší, ktorí by som zavrel do basy, by boli ľudia, ktorí smrdí z úst. Áno, ktorí smrdí z úst. Tí by museli povinne nosiť rúško nezávisle na pandémii. Lebo dostali možnosť napraviť sa. Nepodarilo sa, budú potrestaní. Lebo neviem, či ste si Oli všimli, že keď niekomu smrdí z úst, tak má tajomstvo vždy, ktoré len ty môžeš počuť. A ty mu aj nastavíš to ucho, ne, on to bude do toho nosa rozprávať. Ne?